Po premiérovom podujatí majstrovstiev Európy automobilov do vrchu v Dobšinej sa Hill Climb Racing Team presťahoval počas 1. augustového víkendu na 7. a 8. podujatie seriálu majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Tu na známej trati tým reprezentoval iba jeden jazdec, ktorým nebol nikto iný ako bratislavčan Erich Achs s formulou Opel Lotus. Tak sme tu, chvála Bohu. Je to vynikajúce zatiaľ. Erich absolvoval 2 tréningové jazdy, kde ukázal, že tá formula má ešte potenciál. Zatiaľ jazdí vynikajúce časy a furt sa zlepšuje, takže sme spokojní a v týme vládne maximálna spokojnosť a kľud. Tak ako Marian Matúš povedal, Erichove časy na zdolanie 3700 metrov dlhej trate sa postupne skracovali, s čím bol samozrejme aj on sám spokojný. V sobotu po 2 súťažných jazdách napriek veľkej konkurencii zo strany nielen slovenských, ale hlavne poľských jazdcov dosiahol Erich na 5. miesto v absolútnom hodnotení podujatia zaradenom do slovenského šampionátu, ale zároveň mu patrilo aj celkové prvenstvo medzi jazdcami skupiny E2, čo sú otvorené automobily. Fungovalo bez problémov celý priebeh až na nejaké drobné závady, ale ne našťastie v našom aute, ale v ostatných, ale tak závod pekný, počasie vyšlo. Trošku nás potrápilo zo pár kvapiek, ale to nakoniec si to rozmyslelo. Škoda tej poslednej jazdy, mal som to dobre rozbehnuté, bohužiaľ posledné plechové auto, problém s motorom, znova posypaná trať. Tak, ale tak na zajtra bude lepšie. V nedeľných pretekoch sa Erichovi rovnako darilo, aj keď jazda nie celkom tak, ako by si predstavoval. Vo výsledkoch totiž figuroval o 1 priečku nižšie ako v sobotu, čiže v tomto prípade dojazdil na 6. mieste v rámci podujatia započítavaného do slovenských majstrovstiev. V skupine ho však v nedeľu preskočil Poliak Robert Štec. Ten však oplýva o niečo silnejšou a hlavne novšou technikou, ako je Erichov Opel Lotus. Napriek tomu bol Erich so svojím výkonom spokojný, veď vybojovať v takej konkurencii, ako sa tohto roku zišla na pretekoch na Jankovom vršku 6. miesto v absolútnom poradí, je vynikajúce.